Keď dám tú sedmičku dneska, tak som 8A lezec. Dej vole. Ahoj, vítajte pri ďalšom videu. Toto je to druhé video z Aten. A teraz ideme čisto len do tohto gymu. Volá sa to ešte raz Mono Climbing. Mono, aha. Tento gym sa volá Mono by Athens Climbing. Podľa týchto recenzií, že vraj má to byť najlepší gym. Dá sa tu boulderovať, ale takisto je to aj veľká stena. Dnes pôjdeme iba boulderovať, ukážem vám, ako to tu funguje, ako sa rozdeľujú tie náročnosti, grades, aké sú tu ceny a tak ďalej. Takže vyzerá to minimálne takto zvonka veľmi pekne a príjemne. Uvidíme, že ako to vyzerá dnu. Poďme. Let's go! Máme tu nejaký grading tých boulderov. Máme tu nejakých 7 levelov. Od 5A do 5B je jednotka, 5B, 5C, dvojka a tak ďalej. 6B a 6C plus je 5, 6C plus až 7A plus 6, 7A plus až 8A je 7. Není to úplne tak špecifikované, ako to poznám ja, že je konkrétny boulder je buď 7A plus, alebo 7B, alebo 8A a tak ďalej. Tu je to od 7A plus do 8A, čo je celkom zvláštne, takže uvidíme. Určite vyskúšam nejaký boulder, dúfam, že sú tu minimálne 2-3. Tak neviem, keď dám tú sedmičku dneska, tak som 8A lezec. Tento gym je v prevádzke ešte len od decembra minulého roka, takže je to nejaký pol rok. Ale aj tak si myslím, že je to veľmi moderné, veľmi pekné. Každý boulder je označený tou náročnosťou. To je nejaké čísielko, označuje to vlastne aj štart toho bouldera. S dvoma rukami, toto je štart. Pýtal som sa, že čo je vlastne top, pretože nemajú tu nikde vyznačený top. Top je stále ten posledný kameň, ten najvyšší. Áno? Takže keď na tejto oranžovej toto je štart, tak top je tento posledný boulder. Jo? Čo je vlastne logické. OK, takže skúsim si dať na nejakú rozcvičku, nejaké tie jednotky, dvojky, trojky. Uvidíme, že ako sa budem cítiť. Dobre som jedol, som celkom vo forme. Dneska som nemal žiadny gyros, žiadne pivo, takže OK, tak prvé 3 levely mám za sebou. Teraz ideme na číslo 4. Od 6A plus do 6B plus, čo už by malo byť trošku ťažšie. Uvidíme.
level číslo 5. To je štart. Pravá ruka. Ľavá ruka je tu na. To je tá 5. OK, tak toto môže byť taká 6C plus world loader. Ideme ďalej. Máme tu level 6. Je to druhý najťažší level v tomto gyme. Tak uvidíme. To som mal dobrý pocit, že už to dám teraz. Inak je 37 stupňov vonku. Takže na jednej strane veľmi pekné, že je to takto vonku na čerstvom vzduchu. Na druhej strane by som asi uvítol teraz nejakú halu, kde je klíma. Pretože je to fakt, že extrémne teplo.
šesky sú dosť ťažké. Že vraj je to grade od 6C plus do 7A plus. Veľmi dobrý bouldering. Ale idem skúsiť samozrejme aj nejakú sedmičku. Myslím si, že tu sú ale len 2 alebo 3 sedmičky, teda tie bouldery s levelom číslo 7. Uvidíme, skúsim si 1 alebo 2 a to je asi na dnes všetko, takže idem skúsiť ešte na ťažšie bouldery v tomto gyme a ideme domov na gyros. Ježišmaria. Toto je štart. No. Modrá. Vyzerá fajn. Takže nakoniec sa mi nepodarilo dať ani jednu sedmičku. Tie bouldery už od toho levelu 6, ako ste mohli vidieť, boli na veľmi dobrej úrovni a boli dosť ťažké. Takže to hodnotím veľmi dobre a určite sa tu ešte niekedy vrátime. Personál bol taktiež veľmi milý, dali sme si nakoniec aj niečo jesť a bolo to veľmi chutné. A odnášam si aj malý suvenír v podobe trička, na ktoré sa práve pozeráte. Za jednorazový vstup sme zaplatili 12 €. Tá cena je veľmi podobná ako to je vo Viedni, takže je to úplne v pohode. A teraz sme už aj na konci celého videa, takže vám ďakujem, že ste to pozerali. Ak ma chceš podporiť, tak sa prihlás na odber, daj like a zanechaj určite aj nejaký komentár. Takže ďakujem ešte raz a vidíme sa na budúce. Ahoj.